Pekný deň vám prajem, priatelia. Z pohľadu čínskej medicíny a čínskej astrológie poznáme 4 obdobia v roku, ktoré sú charakterizované väčšou nestabilitou. V týchto obdobiach môže ľahko dôjsť k chrípkovým epidémiám, k novým virózám, ľudia sú ľahšie podrážditeľní, ľahšie sú vyvedení z rovnováhy a podobne. Tieto obdobia sa objavujú vždy na prelome sezóny. To znamená, že keď prechádzame z jary do leta, z leta do jesene a tak ďalej. Väčšinou je to okolo 2 týždňov na prelome týchto sezón. Tu je dôležité však povedať to, že sezóna z pohľadu čínskej astrológie sa začína oveľa skôr, ako sme my zvyknutí z toho klasického pohľadu, pretože najskôr sa musí zmena udiať na úrovni energetiky a až potom má dosah do fyzickej reality. Takto funguje aj napríklad so zdravím, aj so zdravotnými problémami, ktoré vždy vzniknú na úrovni poľa, teda informácie, potom sa môžu presunúť do úrovni energetického a potom sa presunú až na fyzickú úroveň. Keď nerešpektujeme tieto prvé 2 signály, tak vždy sa presunú na tú úroveň fyzickú. O tom som hovoril inde, ale dôležité je to, že tieto obdobia my vieme poznať. A keď si to všímam posledných 15 rokov, tak ako keby naozaj, že sa lusknete prstom a začnete vidieť v tomto období oveľa viac chorých, oveľa viac podráždených, nespokojných ľudí, čo si môžete všimnúť vo vašom okolí jednoznačne. Tieto obdobia, alebo obdobie, ktoré nás čaká v momentálnom čase, najskôr je obdobie na konci apríla, kedy sa už budeme ladiť na energiu leta. Čiže 5.5. vstupuje vetva hada z pohľadu čínskej astrológie, ktorá so sebou prináša už energiu ohňa, už prvopočiatok sezóny leta. Netreba sa nechať pomýliť, pretože počasie vonku tak vôbec nemusí v tomto čase vyzerať, ale tá energia už vstupuje. A keďže sa preklápame z energie dreva do ohňa, v tomto prípade, tak to obdobie od toho 24. apríla alebo 21. do apríla od 5.5. do 5.5. môže byť veľmi nestabilné. Samozrejme aj 1-2 týždne pred, už môžeme pozorovať aj po 1-2 týždne, to je úplne normálne. Preto v tomto období prechodu chceme vyživiť a podporiť Zem, stabilizovať sa. Zem ako taká je spojená na úrovni čínskej medicíny so slezinou a žalúdkom, našimi tráviacimi orgánmi, čiže v tomto období chceme jednoznačne to trávenie podporiť správnym spôsobom. Čiže budeme sa snažiť jesť jedlo pravidelne, nebudeme výjedačky robiť medzi jedlami, nebudeme sa v tomto období objedať. Budeme voliť stravu, ktorá je pre slezinu vyživujúca. Čiže volíme na úrovni zeleninky parenú dusenú zeleninku, menej surového, chladného ovocia a zeleniny, čo môžeme si dopriať na úrovni jary, samozrejme, ale v tomto období radšej nie. Radšej nejak aktivujme túto zeleninu, obilniny, orechy, semená, namáčajme, potom ich jemne povárme. Vyhnime sa veľmi škodlivinám, ktoré likvidujú energiu kľudu, stability, pokoja a trávenia, teda cukor, múka, mlieko by mali byť eliminované. Prípadne tieto substancie by mali byť čo najviac kvalitné. Napríklad na úrovni sacharidov volíme hrubé zrná, hrubozrné, celé vločky a nie tie instantné kaše, všelijaké pečivká a tak ďalej, ktoré sú už ochudobnené o rôznu vlákninu a podobne. Čiže my sa snažíme skvalitniť tú stravu v tomto období a dopriať si potraviny s tropizmom k slezine a žalúdku, čo mám rozpísané inde, aj rozoberám to v klube a tak ďalej. Čiže potrebujeme mať stravu, ktorá je takto vyživujúca a môžeme popíjať v tomto období feniklový, anizový čajík, môžeme viacej prikoreniť to jedlo, aby sa tá energia, hlboká energia ohňa aktivovala. Určite nechceme zachladiť, zahlieniť naše vnútorné prostredie cez stravu ani cez nápoje, ktoré budú do nás vstupovať. Ďalšou vecou je to, že môžeme v tomto období využiť, ja tomu hovorím taoistické očkovanie, pretože môžeme využiť energiu
istého veľmi mocného akupunktúrneho bodu, ktorý s touto sezónou veľmi rezonuje. A keď vyživíme bod Zeme na meridiáne, aktívnom meridiáne danej sezóny, to znamená, že náš systém sa dostane do oveľa väčšej stability a tým pádom sa oveľa ľahšie preklopí do ďalšej sezóny. A toto je princíp tohto moxovania. Tí, čo máte kurz moxovania u mňa, tak presne viete aj kedy, aj ako túto techniku robiť. Tí, čo neviete, tak prezradím, že obzvlášť v tomto období sa využíva pre aktiváciu či už akupresúrne alebo moxov, prehrievaním tohto bodu, bod ST36, Zusanli, bájny bod nesmrteľnosti, bájny bod energie. Bájny bod dlhovekosti, bod na meridiáne žalúdka, ktorý sa nachádza pod kolenom na vonkajšej strane. Pre to, ako ho nájsť, aj čo tento bod robí, ak neviete, tak vám dám link nad alebo pod video na odkaz a pozrite si kľudne v článku, kde tento bod nájsť a ako ho aktivovať a trošku sa o ňom môžete dočítať. Je to naozaj jeden z najväčších akupunktúrnych bodov na tele. Vôbec má mohutnú funkciu pre vitalitu, mohutnú funkciu pre podporu trávenia, mohutnú funkciu pre dokonca podporu hlbokej energie obličiek a podobne. Čiže skutočne ST36 je perfektný bod, ktorý chcete v toto obdobie stimulovať, stláčať a hlavne moxovať. Čiže prehrievať, či už klasickou moxou, alebo moxou teda cez rýžové zrnko. Takže to je ďalšia dôležitá vec, okrem tej stravy. Toto je obdobie, kedy chceme viacej byť v prírode, viacej chceme nájsť kontakt so zemou, pretože zem nám môže pomôcť sa cez toto obdobie preklopiť. Keďže chceme vyživiť zem znútra, ale môžeme pochopiť princíp zeme aj zvonku. Čiže dotýkať sa zeme, dotýkať sa skál, ísť vyzúť sa, ak je teplé počasie na to dostatočne. Určite nie, ak je chladno, aby ste nenasali v tomto období chlad, ktorý by sa veľmi rýchlo zmenil na nerovnováhu. A prechladnete, čiže ak je teplúčka zem, tak vtedy, a ak nie, tak môžete byť kľudne obutí a spustiť vedome korene do zeme, hlboko sa zakoreniť, ako keby sa vám nohy predĺžia do jadra zeme, čiže tie korene vstupujú hlboko do zeme a vy ucítite tú stabilitu. Ak ste citlivejší, tak môžete ucítiť tok a vibráciu zeme na spodku chodidiel, cez napríklad prvý bod obličkového meridiána. Cez tento tzv. Prameň, bublajúci prameň sa dostáva energia zeme do vašeho systému. Toto sa robí v taoistickej praxi aj v Qigongu veľmi často, čiže môžete využiť to uzemnenie, zahlbenie sa v tomto období, prípadne mať kontakt s tou zemou, prípadne pochopiť, čo je zem. Že zem je veľmi stabilný systém, je to veľmi stabilná hmota je to yin oproti našemu životu, emóciám a mysli, teda yangu, prchavý, rýchly, premenený yang je harmonizovaný touto silnou, stabilnou, nehybnou zmenou. V taoizme sa hovorilo, keď chcete sedieť v meditácii dlhé hodiny, tak ak chcete mať najväčší benefit, tak seďte ako hora. Ako sedí hora? Absolútne nehybne. Nerešpektuje zmeny, ktoré sa dejú na povrchu, pretože je tak veľká, tak mohutná a tak stabilná, že ju to ani nezaujíma. Čiže toto je takisto istý obraz, ktorý si chcete, alebo pocit, ktorý chcete vyvolať v meditácii, a tá absolútna nehybnosť vám zároveň zabezpečí oveľa väčšiu citlivosť na energetickú cirkuláciu. Čiže toto je jeden z princípov, ďalší, ktorý chceme v tomto období využiť. Čiže meditáciu, Qigong, pobyt v prírode, moxovanie bodu ST36 a stravu, ktorá by mala byť vyživujúca. A to omieľam dookola aj v iných videách, čiže môžete si pozrieť aj ten minikurs zdarma o tom, ako vyživiť hlbokú energiu sleziny. Dám opäť link niekde ku videu.
Poslednou vecou je to, že som si nachystal pre toto obdobie, ale nie len obdobie prechodu, ale aj obdobie týchto 2 mesiacov, čo je apríl a máj, kombináciu vitálnych húb, ktoré majú z pohľadu môjho logiku a môžu harmonizovať veľa ľudí. Veľa ľudí, pretože keď je takýto vplyv globálny, tak samozrejme ovplyvní veľa ľudí. Preto som si nachystal kombináciu húb Hericium, Mycosomat a Coriolus. Čiže môžete pozrieť tiež na odkaze nad alebo pod videom a do stredy si môžete tieto huby objednať v akcii. Mycosomat je kombináciou huby Reishi, Hericia, tak to vyzerá. Huby Reishi, Hericia a bylín, ktoré prepájajú v tele energiu pečenia, energiu sleziny a žalúdku, čiže trošku upokojujú. V tomto období, hlavne období mája, bude tendencia k stresu mysle a emócií stiesnenosti, tzv. Vnútorného vetra, ktorý bude mať tendenciu rozbíjať tú zem. Čiže dá sa povedať, že toto obdobie, ktoré momentálne prechodové je trošku silnejšie ako za iných okolností, pretože tá slezina je atakovaná aj v apríli a bude oslabovaná aj v máji. Navyše, medzi aprílom a májom sa nachádza toto obdobie. Preto chceme myslieť na tú zem, naozaj myslieť na tú zem a zabezpečiť, aby bola myseľ kľudná ako tá hora, aby neatakovala tú zem veľmi silne a zem bude zároveň vyživená našou stravou, teda životosprávou a možno aj inými technikami a zároveň aj bylinami, čiže mykosomat. V mykosomate je hericium, perfektná huba na ukľudnenie, na utišenie zápalu v trávení, na ukľudnenie nervového systému a podobne, podporenie mozgu. A preto v tejto kombinácii je zdvojená. Som dal hericium samostatne k tomu, k tej kombinácii, aby sme umocnili jeho účinok v tomto období. Čiže hericium, mykosomat. A treťou hubou je Coriolus. Coriolus je čističko vírusov, baktérií, patogénov. Keby už vôjde do vás niečo, je dobré ho mať v lekárničke a keď aktuálne cítite nejakú nerovnováhu, nejakú chrípku, niečo, čo už v tele prebralo kontrolu, tak treba si ho jednoznačne dať. Vyčistí krásne prostredie a podporí slezinu, stiahne vlhkosť. Čiže Coriolus je významný hlavne v tomto akutnom štádiu, ale aj preventívne. Mnohí si ho chvália tak, že potom do tých problémov nestupujú. On podporuje slezinu, čiže máme zase niečo, čo túto slezinu vyživí. Čiže máme kombináciu ultra zameranú na slezinu žalúdok a hlavne potom druhotne na upokojenie. Pretože mechanizmus stresu nám môže jednoznačne ovplyvňovať to trávenie a zdravie. Hlavne v tom prechodovom období a už ďalej v máj. Čiže toto je ďalšia cesta, ako nabudiť ten systém. Túto kombináciu môžete využívať dlho, že nemusíte brať všetky tie huby naraz, stačí kľudne intuitívne, prípadne môžete z každého po jednej ráno, na obed, večer, alebo podľa toho, ako uvážite, alebo si niečo nechať bokom a využívať mykosomat hericium, čo by som odporúčal, a prípadne aj ten Coriolus. Je to úplne na vás. Čiže ak by boli nejaké otázky, kľudne mi napíšte ohľadne aktuálneho vášho stavu a dávkovania, ale inak sa s tým môžete pohrať. A skôr by som odporúčil nedržať sa veľmi tej logiky. Skúste ich zobrať a uvidíte a pocítite sami na sebe, čo je najvhodnejšie. Takto si to dávkovanie jednoznačne môžete určiť čo najpresnejšie. Čiže verím, že toto zaujímavé obdobie prejdete s ľahkosťou, hravosťou, radosťou a hlavne v zdraví. A v tom máji sa jednoznačne zamerajte ešte na slezinu, o čom budeme hovoriť aj v klube, aj v iných videách. Čiže využite poznatky z čínskej medicíny na úrovni stravy, na úrovni moxovania, na úrovni bylín, na úrovni životného štýlu a vyživte v tomto období zem. Pekný deň prajem.